Raz keď sa pobral do ústrania modliť, spýtal sa učeníkov: Za koho ma vlastne ľudia pokladajú? Niektorí za Jána Krstiteľa, odpovedali mu. Iní za Eliáša. Ďalší vravia, že to vstal z mŕtvych jeden z dávnych prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Spýtal sa ich priamo. Ty si Boží syn, Mesiáš, odpovedal Peter. Ježiš im však kládol na srdce, aby zatiaľ o tom nikomu nehovorili. A dodal: Syn človeka musí mnoho trpieť. Židovskí vodcovia, veľkňazi a učitelia zákona ho odsúdia, zabijú, ale na tretí deň vstane z mŕtvych. Potom všetkým povedal: Kto chce ísť za mnou, nech prestane myslieť na seba. Deň čo deň nech nesie svoj kríž a nasleduje ma. Kto žije iba pre seba, premárni svoj život. Ale kto obetuje život pre mňa, zachová si ho pre večnosť. Veď čo by človek z toho mal, keby získal aj celý svet, ale stratil by večnosť? Kto sa ku mne neprizná a hanbí sa za mňa i za moje slová, za toho sa raz bude hanbiť aj syn človeka, keď príde v sprievode anielov vo svojej sláve, aj v sláve otcovej. A vravím vám, že niektorí z vás nezomrú skôr, kým neuvidia Božie kráľovstvo. Asi o týždeň po tomto rozhovore vzal Ježiš so sebou Petra, Jakuba a Jána a vystúpili na vrch modliť sa. Pri modlitbe sa mu tvár rozžiarila, šaty mu zbeleli a oslnivo sa jagali. Potom sa ukázali dvaja muži a zhovárali sa s ním. Bol to Mojžiš a Eliáš. Celý ich zjav sa skvel slávou. Rozprávali sa s Ježišom o tom, čo ho čaká v Jeruzaleme, i o jeho odchode k otcovi. Petra a jeho druhov však premohol tvrdý spánok. Keď sa prebrali, uvideli Ježiša žiariaceho nebeským jasom, aj tých dvoch mužov vedľa neho. Keď sa lúčili, Peter, celý zmetený, nevedel, čo povedať, a tak zvolal: Majstre, ako je nám tu dobre. Čo keby sme si tu postavili tri prístrešky? Jeden pre teba, druhý pre Mojžiša a tretí pre Eliáša. Ešte ani nedohovoril, keď sa prihnal oblak a zastrel ich. Premkla ich nesmierna hrôza. Z oblaku sa ozval hlas: Toto je môj vyvolený syn. Toho poslúchajte. Keď hlas doznel, zostal Ježiš sám so svojimi učeníkmi. O tom, čo tu prežili, nikomu nerozprávali. Keď na druhý deň zostúpili z vrchu, vyšiel im oproti veľký zástup ľudí. Z davu vykríkol jeden muž: Majstre, prosím ťa, ujmi sa môjho jediného syna. Často ho ovládne démon a lomcuje ním tak, že syn kričí a na ústa mu vystupuje pena. Záchvat trvá dlho a veľmi ho vyčerpáva. Prosil som tvojich učeníkov, aby mi syna uzdravili, ale nemohli. Ježiš pokarhal učeníkov: Ach, vy obmedzení a neveriaci ľudia! Dokedy mám byť ešte s vami a znášať vás? Priveď mi sem syna. Ako sa chlapec blížil k nemu, démon ho hodil na zem a zmietal ním. Ježiš vyhnal démona, uzdravil chlapca a odovzdal ho otcovi. Všetci boli ohromení nad týmto jasným prejavom Božej moci.
Kým sa všetci nadchýnali zázrakmi, ktoré Ježiš urobil, vravel svojim učeníkom: počúvajte ma a dobre si zapamätajte, čo vám vravím. Syn človeka má byť vydaný do rúk ľudí. Ale učeníci nechápali, čo tým myslí, lebo ich myseľ bola zastretá, no neodvážili sa ho na to spýtať. Raz sa učeníci začali medzi sebou dohadovať, kto z nich je najväčší. Ale Ježiš, ktorý poznal ich myšlienky, postavil pred nich dieťa a povedal: podľa toho, ako sa správate k najmenším, dá sa súdiť, aký vzťah máte ku mne, a tak prejavujete svoj postoj k Bohu, ktorý ma poslal. Ten najpokornejší medzi vami je v Božích očiach najväčší. Vtedy pristúpil k nemu Ján a povedal mu: majstre, videli sme človeka, ktorý v tvojom mene vyháňal démonov. Usilovali sme sa mu v tom zabrániť, lebo nepatrí medzi nás. Ježiš namietol: len ho nechajte. Kto nie je proti vám, je s vami. Keď sa priblížil čas, v ktorom sa mal Ježiš vrátiť hore do neba, rozhodol sa ísť do Jeruzalema. Jedného dňa poslal poslov do samaritánskej dediny, aby tam zohnali nocľah. Ale vyhnali ich, lebo tamojší obyvatelia nenávideli Židov a nechceli mať nič s tými, čo sa uberajú do Jeruzalema. Jakuba a Jána to rozhnevalo a povedali: majstre, nemáme na nich privolať oheň z neba, ako kedysi Eliáš? Nech tá dedina zhorí. Ale Ježiš ich pokarhal: vravíte, ako by ste ani neboli moji učeníci. Syn človeka predsa neprišiel ľudí zahubiť, ale zachrániť. A tak sa pobrali do inej dediny. Ako sa uberali cestou, kto si mu povedal: pôjdem za tebou všade, kamkoľvek pôjdeš. No Ježiš mu odpovedal: líšky majú svoje nory a vtáci svoje hniezda, ale syn človeka nemá kde hlavu skloniť. Iného muža vyzval: poď za mnou. Ale ten váhal a vyhováral sa: dovol mi, aby som najprv pochoval otca. Ježiš mu odpovedal: nechaj tých, ktorí nemajú večný život, pochovávať mŕtvych. Tvojou povinnosťou je ísť a všade zvestovať Božie kráľovstvo. Iný mu zase povedal: budem ťa nasledovať, ale najprv mi dovol, aby som sa rozlúčil so svojou rodinou. Ježiš mu povedal: ak chce oráč vyorať brázdu, nesmie sa obracať naspäť. Kto nie je ochotný ísť hneď, nie je súci pre Božie kráľovstvo.